Toto je 8 tipov, ako napísať kvalitný článok, ktorý budú chcieť ľudia čítať. Mať cieľ pri hocičom v digitálnom svete je cesta k úspechu. Kľúčové slová, zvol si ich na základe svojho cieľa a nezabudni aj na tie populárne kľúčové slová. Atraktívnym názvom dokážeš užívateľa zaujať tak, aby začal tvoj článok čítať. A nezabudni do nadpisu pridať aj kľúčové slová alebo slovo. Kvalitný a originálny obsah, štruktúra článku a formátovanie dokáže udržať pozornosť čitateľa. Takže zabudni na malé písmo. Interné odkazy zlepšujú navigáciu na webe. Externé odkazy zvyšujú autoritu a dôveryhodnosť. A nezabudnite pridať obrázok článku, ale aj do samotného textu. Bude ľahšie čitateľné. No a jeden extra tip na záver, pridaj CTA, teda pridaj tlačidlo, ktoré bude vyzývať na akciu. Napríklad, kde nájdú všetky vaše produkty, kde nájdú vaše služby, alebo